Tvoja aktuálna situácia ukazuje, že obdobie neistoty končí a tvoja snaha začína prinášať reálne výsledky. Karta cisárovna ti hovorí, že tvoje nápady a práca majú teraz úrodnú pôdu. Či už ide o peniaze, prácu alebo pohodu v rodine, veci sa začínajú hýbať k lepšiemu. Nie je to náhoda, ale výsledok toho, že si sa o svoje záležitosti dobre staral a... Karta milenci v strede naznačuje, že stojíš pred rozhodnutím. Je to moment, kedy máš dať prednosť tomu, čo ťa robí skutočne šťastným namiesto toho, čo od teba očakávajú iní. Ak sa rozhodneš podľa toho, čo cítiš vnútri, neurobíš chybu. Táto energia zároveň prináša veľké upokojenie do vzťahov, ak si mal a s niekým napätie. Teraz je ideálny čas na udobrenie. Celý tento proces uzatvára karta Svet. Je to tvoj cieľ a víťazstvo. Hovorí o tom, že jedna dôležitá kapitola tvojho života sa úspešne končí a ty si môžeš vydýchnuť. Je to ten vzácny pocit slobody, kedy všetko do seba zapadne a ty vieš, že si na správnom mieste.